Takže od trenéru je informace, že už bys měl zítra naskočiť do zápasu, je to pravda? No, je to pravda. No. Ja sme sa nejak dohodli, niečo som potrénoval, tak dúfam, že kondične už som trošku lepšie na tom, tak zajtra by som mal začne nastúpiť na zápas s Lionom, ktorou som dohrával minulú sezónu. Takže s Michalem Kempným budeš hrát? Presne tak, s Mišom, no. Jak se těšíš na posunutý start, takový opožděný? Tak dá sa povedať, že pol roka som nehral, tak na jednej strane sa teším, na druhej strane je to aj obrovská zodpovednosť vrátiť sa do týmu a vlastne povedzme nejakým spôsobom nakopnúť a začať vlastne nejakým dobrým zápasom. Takže hovorím, asi obrovská zodpovednosť, ale teším sa, lebo bola dlhá pauza. No. Přijede nováček z Olomouce, je to ideální start, nebo to nezáleží na soupeři? Ja si myslím, že záleží, aj keď samozrejme sú súperi, proti ktorým sa mi hrá lepšie a horšie. Proti Olomoucu som ešte nehral, ale že je to nováčik, nad tým by som asi rýchlo nejak tak na to zabudol, lebo hrajú výborný hokej, sledovali sme ich na videu, takže je tam veľa skúsených hráčov, takže nie je to určite mančaft, ktorý hral minulú sezónu a myslím si, že okrem možno Trinca majú perfektné výsledky, takže bude to ťažký boj, no a dúfam, že ktorý teda my si myslím, že zvládneme zajtra.